Ako obyčajne platí, že človek mieni a Pán Boh mení. Na ceste do Bruselu nám bolo oznámené, že vzdušný priestor nad letiskom Bruseli je uzatvorený z technických dôvodov. Ja som sa nevyzvedal, ide vraj o nejaké frekvencie a podobné veci. Piloti ma informovali, že minimálne hodinu a pol by som museli krúžiť nad Bruselom, čo znamená, že už nemáme šancu stihnúť dohodnuté stretnutia tak s pani predsedničkou Európskej komisie, ako aj s pánom komisárom pre energetiku. Účelom stretnutia s pani komisárom a s predsedničkou Európskej komisie bolo predovšetkým kuť železo za horúca, pretože vieme, že dochádza k určitým posunom. Pod obrovským tlakom, ktorý sme vyvinuli na ukrajinského prezidenta Zelenského, Ukrajina začína hovoriť, že je pripravená uvažovať o tranzite azerbajdžanského plynu cez územie Ukrajiny smerom do Európy. Patrí medzi tých premiérov, ktorí tvrdia, že pre Európu najrozumnejšie riešenie by bolo pokračovanie tranzitu ruského plynu cez územie Ukrajiny do Európy, pretože ak sa pozrieme, čo urobilo rozhodnutie Zelenského zastaviť tento tranzit, tak tie dopady sú katastrofálne. Dnes cena 1 MWh plynu bola 53 eur, v porovnaní so Spojenými štátmi, kde to je 8 alebo 9 eur, ten rozdiel je obrovský. My zatiaľ prežívame, pokiaľ ide o domácu spotrebu. Budeme mať však problémy s naplnením zásobníkov na konci tohto roka pre rok 2026, ale predovšetkým prichádzame o obrovské peniaze, pokiaľ ide o tranzitné poplatky. Som veľmi rád, že už to nehovorím sám. Už čítame články vo Financial Times, počúvame, že obnovenie tranzitu cez Ukrajinu a Slovensko by mohlo byť súčasťou určitých dohovorov o prímeri medzi Ruskom a Ukrajinou. Všetci si uvedomujeme, že tie cenové dopady sú katastrofálne, pretože takto jednoducho nemôžeme kvôli politickému rozhodnutiu žiť. Nič sa ale nedieje, pretože v pondelok je neformálny summit v Bruseli, na ktorý pôjdem. A už som dohodol s mojimi kolegami, že časť tohto summitu obetujem a stretnem sa tak s komisárom pre energetiku a pokúsime sa aj o stretnutie s komisárom pre právne otázky. Viete, že tu vzniká dilema, či krajina môže prijať ústavnú zmenu, na základe ktorej budeme hovoriť, že nie je možné, aby akýkoľvek akt Európskej únie mal prednosť pred ústavou Slovenskej republiky. Máme na to iný právny názor, veľa iných krajín má podobný názor, ako máme my, takže by som využil príležitosť aj na takéto stretnutie a najmä sa chcem stretnúť s pani predsedničkou Európskej komisie, pretože chcem jej pripomenúť a povedať, že téma má obrovský význam. A znovu zopakujem, pokiaľ budem vidieť, že nás Zelenský ťahal za nos, ja pristúpim k reciprocite pri najbližšom opatrení, ako napríklad bude finančná pomoc pre Ukrajinu. Takže dobrá snaha bola, všetko bolo pripravené v Bruseli, ale zopakujeme si to v pondelok. Otázka ešte naspäť k tomu letu. Vietate pomerne dlho ako premiér. Stalo sa niečo podobné? Možno kde? Alebo také nečakané? Možno pri bruselskej ceste? Stalo sa mi presne pri ceste do Bruselu, kedy nad Bruselom nás vrátili kvôli hmle a povedali, že môžeme pristáť na nejakom ďalšom letisku, ktoré však bolo vzdialené tak ďaleko, že nemalo zmysel pristávať 400-500 km, tak sme sa vrátili naspäť do Bratislavy. Zažil som nejaké technické problémy s lietadlami minulosti, ale to sú veci, ktorými musíte jednoducho rátať a napriek tomu, že je január, by sme sa mohli báť aj nejakého počasia. Počasie je však nádherné, ale zlyhala riadiaca väža v Bruseli. Posledná otázka. Mali ste strach? Nie, veď to sú bežné veci a viete čo, už sa ja mám čo nabáť po tom všetko, čo som prežil. Ďakujem pekne. Ukrajinská strana sa mala zúčastniť tiež rokovaní, alebo nie? Nie, ukrajinská strana mala mať včera rokovania s komisiou. Aj to bol jeden dôvod, pre ktorý som dnes chcel hovoriť s komisárom Jorgensenom a pýtať sa, ako tieto rokovania prebehli. Toto mali byť čisto bilaterálne slovensko-európske rozhovory o plyne a boli dobre pripravené, ale opakujem, nevadí. Radšej obetujem časť neformálneho summitu, na ktorom som chcel byť na celom, lebo to je od rána do večera, ale popoludní už robíme všetko preto, aby boli tieto stretnutia dohodnuté. Napriek tomu 93% investícií na Slovensku prúdi zo západu, Amerika, Európska únia, ergo Veľká Británia. Máte naplánovanú nejakú cestu v najbližšom čase v budúcnosti aj týmto smerom, alebo? Samozrejme, sú plánované viaceré cesty v krátkom období. Ja teraz nechcem veci predbiehať. Prvá veľká cesta ma čaká 13. 14. februára do Vatikánu, pretože
spolu so Svätým Otcom máme rovnaký názor na mierové riešenie vojny. Potom sa plánuje jedna cesta ďaleko na západ, ale nebudem o nej hovoriť, kým nebude dohodnutá. A máme aj ďalšie rokovania. Momentálne je pripravovaná cesta do Bavorska, kde chceme priamo hovoriť s bavorským predsedom vlády, ktorý dnes reprezentuje významnú politickú silu v rámci Nemecka, ale táto cesta bude organizovaná až po 23. alebo 4. februári, kedy sú v Nemecku voľby. My presne vieme, kam patríme a čo máme robiť, ale ak ste videli cesty aj na sever, aj na juh, aj na východ, je to v súlade s politikou suverénnej slovenskej zahraničnej politiky, ktorá je orientovaná na všetky 4 strany.